Dobrý deň, vítajte pred historickou budovou úradu vlády. Moje meno je Matúš Utaještok, som vedúci úradu vlády a spolu s ďalšími kolegyňami a kolegami vám v nasledujúcich videách ukážeme, čo všetko máme na úrade vlády na starosti. Možno vás prekvapí, že okrem štandardných zabezpečovaní rokovania vlády a príjmania zahraničných návštev je to aj kopec ďalšej agendy od poskytovania norských fondov cez protikorupčný program až po výzvy na poskytnutie športovej infraštruktúry a výstavbu multifunkčných ihrísk. Tak sa teda spolu so mnou poďte pozrieť dovnútra. Pozývam vás. Nech sa páči, ešte raz, vítajte na úrade vlády.